Čo sa týka mužstva, tak máme komplet káder zdravý, takže dneska po tréningu spravíme finálnu nomináciu a som rád, že máme veľa možností, čo sa týka do základnej zostavy, aj samozrejme hráčov, ktorí potom môžu s tým zápasom ešte niečo spraviť, takže pre trénera ideálna situácia. Tak hrávajú dvomi systémy, bude to štvorobrancov 4-2-3-1 alebo trojobrancov, ako hrali teraz aj toto prvé predkolo 3-5-2, s tým, že predpokladám, že by týmto systémom mohli hrať, pretože to zatvárajú potom do pečlenej obrany, s tým, že hrajú v nejakom tom obranom hernom systéme 5-3-2 na vlastnej polovičke a myslím si, že celkom solidne prepracovanú majú tú defanzívu, že to som upozorňoval aj hráčom, že nečaká nás určite nič ľahké, pretože ten blok je hlboký, je prehustený a hovorím, že slušne systémovo to vyzerá. Takže predpokladám, že takto by sa mohol odvíjať ten prvý domáci náš zápas, s tým, že verím, že tá kvalita naša je samozrejme na vyššej úrovni a že sa prejaví a verím, že neinkasujeme doma, že nejaký ten gól dáme, aby sme mali čo najlepšiu východiskovú pozíciu do tej odvety. Oni v tom prvom predkole v podstate na súperovom ihrisku ani moc neútočili, ale dokázali potom doma dať dva góly a nakoniec mohli ten zápas ešte v riadnom hracom čase rozhodnúť a nakoniec to zvládli na penalty. Čiže dobre defenzívne stávané mužstvo a zase v domácom prostredí trošku inač vyzerajú, ale hovorím, ja verím, že už v tomto domácom zápase bude ten výsledok naklonený na našu stranu. Tak myslím, že teraz už nemôže byť dopísaný na toto predkolo, ale potom už samozrejme, že bude a zajtra sa k nám pripája, bude mať prvý tréning a rátame s ním už v podstate na víkendový zápas proti Banskej Bystrici. Je to posila, na ktorú som veľmi dlho čakal, pretože pokiaľ som zistil, že je tam tá možnosť mať Erika, tak som sa toho okamžite chytil a už je to dosť dlhá doba odtedy. Ja poviem popravde, že na začiatku som si myslel, že on už je hráčom Zaglebie Lubin, potom som až zistil hneď na to, že on v podstate ešte stále hráčom Slovana, že tam bol iba na hosťovaní, ale odtedy ten záujem môj bol a som rád, že teda vedenie dotiahlo tento prestup a pre mňa je to typologické krídlo, ktoré sa najviac hodí do našho systému. Príde mi, že je z týchto krídel, čo máme, najpodobnejší Cabralovi, ktorý nám z tej pravej strany odišiel a už som to spomínal, že pre mňa to je rozdielový hráč, ktorý má určite vysokú kvalitu a bude prínosom pre naše mužstvo. Áno, tie odchody musia byť nejaké, takže budem rozprávať s nejakými hráčmi a momentálne tá situácia je, že jedno krídlo bude musieť odísť, ale toto si potrebujem prvé najskôr prebrať s hráčmi a čo sa týka príchodov, tak momentálne možno v hre ešte jeden hráč, ale aj keby to nevyšlo, tak ja ako tréner s tým kádrom a s tým posilnením, aké je, tak som spokojný a bez problémov si myslím, že môžeme ísť do sezóny s tým, čo máme teraz. Tak v prvom rade sa pozeráme teraz na toto druhé predkolo, kde verím, že je v našich silách, aby sme postúpili, sme papierovým favoritom. Čo sa týka toho ďalšieho predkola, tretieho, tak tam už favoritom určite nie sme. Pokiaľ by to bola Rakov Čenstochova, tak tam je jednoznačný favorit. Tá hodnota ich kádra je viac ako štvornásobná, čiže oni sú tým najväčším favoritom, ale zase musia postúpiť ešte z cestu Astanu. Tá by bola pre nás, si myslím, že trošku viacej hrateľná, takže uvidíme, kto z nich dvoch postúpi. A verím, že my postúpime cez Veľšanov a potom si to pojeme s nimi rozdať. Vždy, keď je horúco, tak má výhodu to mužstvo, ktoré viacej drží loptu, čo by sme pravdepodobne mali v zajtrajšom zápase byť my. A super by mal viacej behať bez lopty a mali by mu rýchlejšie tie sily ubúdať. Výhoda to je, že nejsú oni úplne zvyknutí na to teplo, to samozrejme tiež hrá rolu. A čo sa týka našej prípravy, tak už sme s tým pracovali aj v prípravných zápasoch, že pokiaľ boli tieto horúčavy, snažili sme sa trochu skracovať tie rozcvičky, snažili sme sa ich mať čo najviac v tieni alebo nejakú predprípravu ešte v útrobách štadiónu, tak aby sme šetrili čo najviac tých hráčov počas tej rozcvičky a ten objem nabehaný už v rozcvičke, aby bol o niečo nižší, ako je obvyklý objem, keď není taká horúčava.
A plus samozrejme mám 5 striedaní, čiže to je veľké plus.